Vstup do Kanánu. Keď Mojžiš umrel, povedal Boh Jozuovi: Nastal čas, aby si vyšiel z púšte, prekročil rieku Jordán a vošiel do zasľúbenej krajiny. Kdekoľvek pôjdeš, všetko je tvoje. Dávam ti ju, ako som kedysi sľúbil Mojžišovi. Tvoja krajina sa bude rozprestierať od púšte po rieku Eufrat a ďalej až po Stredozemné more. Nikdy sa nikto proti tebe neopováži postaviť. Buď silný a odvážny a nadovšetko dodržiavaj moje prikázania. Ak ma budeš poslúchať, ochránim ťa všade, kde len pôjdeš. Jozue zvolal ľud, aby mu zvestoval Božie slová. Izraeliti, ktorí opustili Egypt spolu s Mojžišom, priveľmi nedočkavo túžili ukojiť hlad a smäd a nepamätali na dodržiavanie Božích prikázaní. Ale teraz z nich, okrem Chaleba a Jozua, už nežil ani jeden. Muži a ženy, čo sa zhrčili okolo neho, sa narodili za tých 40 rokov putovania púšťou a nikdy nepoznali otroctvo. Boli smelí, silní a hlboko si vážili Boha a svojho vodcu. Urobíme všetko, čo nám prikážeš a pôjdeme kamkoľvek nás pošleš, kričali, keď Jozue skončil reč. Vtedy im Jozue povedal: O 3 dni prekročíme rieku Jordán. Povedie vás 12 izraelských vodcov, z každého kmeňa 1. Vpredu pôjdu kňazi s Božou archou zmluvy a aby ste mohli prejsť, vyschne rieka. Na 3. deň sa ľud zišiel na pahorku a kňazi s 12 vyvolencami z každého kmeňa začali znášať archu k rieke. Keď dosiahli breh, Jozue zdvihol Mojžišovu palicu a oni sa pohli dopredu. Len čo sa ich nohy dotkli vody, Jordán sa rozdelil. Voda znehybnela, zdvihla sa a vytvorila vysoký múr a kňazi s 12 vodcami kráčali po suchom riečišti. Keď prišli doprostred Jordánu, zastali a zdvihli archu, aby ju každý mohol vidieť. Medzi tým si 12 muži vzali zo stredu riečišťa po veľkej skale. Skaly odniesli na náprotivný breh a tam ich postavili na počesť Boha. Na Jozuovo znamenie sa ľud Izraela pohol dopredu a prekročil rieku Jordán. Celou cestou velebil a ospevoval Boha. Keď posledný človek prešiel na druhú stranu, Jozue prikázal kňazom, ktorí držali archu, pokračovať v ceste. Kňazi kráčali pomaly, a keď už aj oni stáli na vysokom brehu, múr vody za nimi sa dal do pohybu a rieka tiekla ako predtým. V tú noc sa Izraeliti rozložili v Galgale a oslávili sviatok Paschy. Z okolitých polí pozbierali obilné klasy, zrno pomleli a napiekli nekvasený chlieb. Od tohto dňa
prestala padať z neba manna, lebo sa začali živiť plodmi zeme.